žádný keci, jenom činy, mimo za cesty pavou činy. Zmačkou ruce do sebe jen tak. Oni otvíráci! Čau. Čau. Oliver. Čus. Koukou se energii ťa? Hej, tu máš. Piče. Ďakujem veľa. 3:28 a.m. To je kokos. Piče, si kokos? Idiot, no piče! Tu alkoholik. A hen ten? Tu druhý alkoholik. 12 seconds later. Tretia fľaša. Ako sa cítiš? Bráško, neviem, lebo keby menej vyliali, by som sa cítil lepšie. Dobrý deň, nachádzame sa na púti alkoholickom liečení. Práve nám zadovažili jedno šampanské. Idem ho vypiť. Vychovateľky o ničom nevedia. Juj, to mi je jedno, pomoc! Ty jedu akože Ako sa zmiestíte do tohoto pola pojebaného, malého, jebnutého? Ešte? Proste regulárne na silnici chcípla. Tu nie je parkovište. Má piči. Tu som nechodil. Kámo. Čau. V nedeli. Hello, čem. Koľko to jak bol, krivo. To je na piči. A! Mne by zajímalo, jak sa tam zmiestíte do tohto. Hej, jela som v horší. Jela som v Mini Cooperu v 6 lidech. Jebe ti? S 4 krosnama. A plným kufrem. Ako? Ako chcete dojet? Normálne, to zvládnem. A ja to ma hodí, ja si myslím. Chcete hodiť? Koľko by to stalo akože? Koľko to je ďaleko? 80 km zhruba. Za 300. Ideme. Eury. To nič. Neplastuj. Bolen. Život je bolestací. Ja sa vojdem. Daj teraz. Ako výhoda toho, že... Daj to tu. Výhoda toho, že nie sú zadné dvere, dobre, nevypadneš z auta. Čaute. Čau. Internety, zdravím internety, Rytmus, Marpo, všetci. Čo, ako to má snížené do piče? Čau. Day 3. Chlapci mieli hlad. Hlad budú mať stále. Dobrý outfit. Čí outfit? Moje. Tvoj outfit? Pojdem sa otoč ešte. Otoč. Vôrne. Jak on, jak hladím belú. Cashback. Chronologické, hej. Otvírak 2019. Bol to si víkend. Okej. Okay. 14. a 15. No. Prišli sme do, na miesto činu. Postali sme stále ešte piť. Takže tak. Za celý víkend, 4 stage, 86 interpretov. Videl som až 2 koncerty. Je. 100 a videl boli piatok a sobotu ani jeden som nevidel. V piatok som mu dal 1000 korún, on si kúpil toto zboží, si kúpil. A ráno mal takisto peniaze. No a v piatok sme boli na Iza, potom som išiel spať, bo mu to predstav. A ráno na mňa začalo 5 slnka a som išiel spať. Tak som zobudil o 7:30, či koľko hodín, 8 hodín bolo. Išli sme sa kúpať do rybníka. Videli sme jak rybičky, 48. Vojta začal vrieskať na celý rybník. No, potom sme išli sa naobedovať. Do veľmi dobrého, našli sme na Google, že to zje 5 hviezdičiek. Výborné jedlo. Objednali sme si 3 jedla a všetci sme si objednali piti. Donesli nám piti a jedlo hodinu nič. Pivo bolo riedené vodou z rybníka, som sa kúpal. Bolo veľmi dobre. Potom som zdisoval čašničku.
následně jsem napsal na recenzi na internet a išel jsem se najít fajné žebírka. Podnik se volala restaurace od Gregoru, Palackého 3D, 3040/29, Nimbur. Takže jdeme na to. Tento podnik byl jeden z mála po cestě, který jsme našli, když jsme byli hladní. Jedna hvězdička vďaka polohe a celkovému vzhledu. Co se týká, vieme, prehnané, to jsem neviděl, že píšem. To, že je město blízko Prahy, neznamená, že by se mal dať podnik ceny, jak potrefená husa, ale výber žiadny. Kamarátka vegetariánka nemala na výber jedla, chcela len hranolky a to sa nedalo objednať samostatne. Celé zlé. Pivo neriedené vodou z rybníka, v ktorom som sa bol kúpať. Nikdy viac ďakujem. Obsluha odporná, chceli sme poradiť, ale nedalo sa. Ďakujem. Ešte raz. Konec. Teraz sme si išli do druhého podniku, dal som si žebírka, som najdem svinia. Potom som prišiel domov, ku stanu teda, a začal som piť diplomatiko, ktoré nebolo za moje peniaze. Cibula. Potom som sa chcel opaliť, to som si dal na slnko, ale som si po 3 minútach, že to sa nedá. Ale som musel pomazaničko zadarmo. Som mal masáž len tak, čo nie. Semenem. No neviem, čo to bolo, čo som sa nepozeral. Potom som chcel ísť na Zagorku a začal pušať. Potom som si striemol, som probudil, že som pozdravil som všetkých okolo, hľadal som kladivo. Čekaj, kladivko. Matúš, Tony! Pošli mi kladivo. Potom som išiel zase spať a som sa chcel zobudiť pred show. Som zobudil pred show, ale inou. Tak začal zase pršať a išli sme preč. Spal som v karavane. Volkswagen Polo. Potom som dozvedel, že chalan je, jak sa hovorí, v Kolíne. To už je ďalšia história. End of flashback. Počkaj, že točím toľko hodín? Koľko? 21.05. Čiže hodina, 2, 1. 22, 42, 2. Tak máte 2 hodiny? Tak neviem, pomela. 22, 4, 5. Ideme do kina. To stiame. Nejaké kultúrne pamiatky, alebo tak? Nič, nikto nič. Aký je outfit? New model. Yeezy 2023. Hej! Pre teba. Si boha. A to je pekné, umelé. Ja mám tieto, čo je pušťaná. Ďakujem. Koľko by si zhodil, pal? No, teba pekné. Chod si no pičo už. Ďakujem, nemusím čítať. Fajčíš? Ty myslíš, že mi dal cigaret tuto ruky, že fajčím? Hej, to poviem. To poviem, že som presvedčil na balkón. Kde si máte popel? Tu. Poviem. Však on slušný. Cože? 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 Ďalšia.
ty kokot. Tak jo. Dobře dojeďte. Díky. Rád jsem vás viděl. Tebe jsem rád poznal. Taky. Hej. Máte všetko? Díky, hej. Za zkrátenie času. Hej, to hlavne. To věřím, no. Mohl jsem přijet dřív, ale už by tady nebylo co ukazovat. Dobre, díky, čau. Dobře, dojeďte, mějte se, čau.